Pekný deň prajeme, nachádzame sa v Pezinku a overíme si teplotu povrchov v rozhúrečom dni. Takže ideme na to. Kosený trávnik, nepolievaný, namierime 47 stupňov, 48, 49. Nekosený trávnik v Pezinku, kosený trávnik, nepolievaný, suchý. Ideme na ďalší povrch. Betónová dlážba, namierime 42 stupňov. Takže betónová dlážba zámková, chladnejšia, 42 stupňov ako kosený trávnik, nepolievaný, vyschnutý, vyprahnutý. Rozdiel zhruba 6 stupňov, 6-7 stupňov. Pôjdeme ďalej na iné povrchy. Ešte môžeme skúsiť, oblejeme to vodou. Takže betónová dlážba, voda. 42 stupňov, samozrejme, že je to rýchle, takže žiaden rozdiel veľký. Polejeme trávnik. ...30 stupňov, 31 stupňov, 30, 33, 32. Ideme vedľa. 48. Ešte raz, kde je voda. 30. 4,35. Neskutočný rozdiel. Ideme na ďalšie povrchy. Takže sa presunieme. Ideme pozrieť asfalt. Nachádzame sa v centre Pezinka, v historickom jadre, záhradná ulica, detské ihrisko. Potom prejdeme do tieňa, alebo môžeme ísť rovno. A pozrieme si, je tu veľký strom lípa. A pozrieme si, aká je teplota. Sice na vyprahnutom, sa tu zložíme. Na vyprahnutom, ale teda v tieni 31 stupňov. Je tu aj betónová dlážba 30 stupňov, 31. Ešte raz 32. Takže vidíme, že vyprahnutá zem, ktorá nie je kropená, je kosená, čiže malá tráva je oveľa teplejšia ako betónový povrch, čo je dosť, by som povedal, blbé zistenie, aj keď teda odborníci o tom vedeli a upozorňujú na to. Dostávame sa z detského ihriska, zavrieme ho a ideme tu na asfalt. Už tu máme ďalšie povrchy, asfalt, betón, makadam. Trochu nám zašlo slnko, ale vieme, čo bolo na slnku. Takže asfalt na slnku 43 stupňov, 44 skoro. Betón, biely, o 3 stupne menej. Makadam, o dosť viacej. Pozrieme sa na fasádu, napríklad tu 38, plech 43, dvere 40 a tak ďalej. A môžeme prejsť do časti, kde bol určite teraz dlhšie tieň, čiže ideme na chodník. Betónová dlážba 37, asfalt 37, 38, skoro to isté. A kosený nepolievaný trávnik
35 v tieni. Takže aký je z toho záver? V horúčavách kosený trávnik, nepolievaný, je to isté ako betonové asfaltové plochy. Lúčime sa s vami dneska aj na budúce ďalšie video. Čau.